ako stopár, hoci kde o príflovku vždy príde Ďuďo, čiže Peter Stefánek. Som ja, ale nie, sa vyčistili všetky horečo. Škoda. Áno, tu je náš veľký kauč, Jožko Stacho. Áno, a tu sa pozeráme, na ktorého už dve ženy čakajú v posteli. Ženáč Maroš Pavlínsky. Tam si nie je ako drevo, toto je náš Števo, Chodík. Áno, a za ním... A za ním je Ondro... Chodce. Tepkanskú horálku ľubí Ondro Petrinec. Toto je autor pičoviniek, Pičo, Štefán Horos. Áno, toto je náš primár Janko Stupka, stále dobre. Čo hrá? Iba pracuje a ďa... Áno, toto je... Jelenenko, toto je váš atlet. Jelenenko, Miroslav Jelinek. Vítomček, inžinier Čakateľ. Toto je náš hostujúci hudobník Ivan Manula. Sú ja. Ďalej za ním na hostiach hrá ďalší hostujúci. Počkaj, je hostujúci spevák Pán Dvorský. A toto vzadu sa schováva a posle si prichystáva. Ináš. Počkaj, kam ideš? No áno, toto je Miško Tomášik, náš nový vypožičianý huslista. Teraz tam to niečo. Dievčina z Trenčína, Gabinka Kovačík. Áno, a premiéru má naša nová Andreja Dobišová. Ale je to Veronika Stachová. Andreja! Andreja Zukrova! Áno? Áno, toto je naša kostýmérka veľká, Maťa Valentová. Dlhý kábel má toto Majka Jurčová. Áno, toto je naša Ivonička Primudrá, inžinierka Lukáčová. Ahoj. Ženská Ivonička Primudrá. Z toho návku. Ohnivá Karmen sa práve maluje, alias Barbara Strižová. Ivanová jednička a naša komička Lucia Bardala. Áno. Pekne papá nerozsýpa. Danica Sameková. Danišu! Áno, a toto sa s nami lúči Zuzana Hudecová. Držíme palce. Ďakujem. Áno, tam je Mima. Vždy je prima naša Mima Štefániková. Štefánková, pardon. Mima. Ja som Štefánková, nie Štefániková. Áno, Štefánková. Teraz túto spievačky máme, toto je Denisa Kryžanová. Ahoj. Objav. Nový objav. Nový objav. Toto je Romana Segešová a Mirka Pešková. Na dole. No, tie baby. Tam vzadu za nimi je Slávka. Áno, toto je naša solistka, Beata. Trenčina sú najlepšie. Ďalšia spievačka Daniela. Spievačky! Ďakujem.
čo robieva. Asi to je ďalšia naša mazurečka a premiéru má Zuzana Hlučilová veľkú a taktiež aj Zuzana Mikloličová. A to je všetko. Najkrajšia kombina, čo tu teraz bude. Čo bola? Stanka Križanová, ešte sa. To je jedna naša. Vierka! Ahojte, ahojte. Áno, toto je naša psycholožka Vierka Adamovičová. Thank you.
Thank you.
Oh, yeah.
Thank you.
svoje nožiš odavno, že si svoje nožiš odavno, že si svoje nožiš odavno, že si keby to vtáča bola moje, kúpil bych ho na čižmičky dvoje. Jedný nám, druhej iným kvôli, aby nás ľudia nesúdili, aby nás ľudia nesúdili, že sa na ní máme. Som išla včera večer ze dvora, uvidla som pojivo peku frajera. Vypnul ma a pojivo ľudí ma k sebe. Dobrý večer má frajera aj tebe. Vypnul ma a pojivo ľudí ma k sebe. Thank you.
Ženoma, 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 thank you.
Thank you.
Thank you.
Viem to.
spadła z wozu. Jako małe zobaczyła to Janka, uwidziła Janka, bo Zemon. Ewa, Ewa spadła w szewa, rozbiła mi stół, dostała podpis. Thank you.
Thank you.
tak zabrá, bude načisto zabraná. Hore stante, nemeškajte domovy. Stavte přece, kravy, vrazte si poprát po hvězdy a nenechajte ho na nejčásté cestě. Všetci kobily vyvezte z potoka Kronského. Všetko si zeberte, čo ste nakúpili, dobre schovajte, čo ste utržili, by ste darmo groša nestratili. Čume, ty pán hosti naši premilí, a zdať sme sa všetkým ľúbili, na budúce príďte zas a žijete mu tak, vítanie každý Trnavák. Koľko štítov majú Tatry, koľko stebel majú trávy, toľko zdravá, šťastná, daj vám Boh. Thank you.
Thank you.